Chceš vedieť, ako si takýto luxus pripraviť doma? Tak sleduj do konca. Urobíme si tzv. BLT sandwich. Originál sa pripravuje z toastového chleba, z čerstvej bagety a ja ho robím z tohoto drevorubackého chlebíka. Rozohriatú panvicu si takto potreme maslom a dáme na ňu zľahka zatiahnuť rozkrojený chlebík. Bude vyzerať nejako takto, tak máš hotovo. Ďalej si opečieme slaninu. Keď sa začne scvrkávať, tak ju podlejeme troškou studenej vody, aby sa nespálila. Zhodou náhod mám tej slaniny viacej druhov. Nebojíme sa experimentovať, čím viacej druhov, tým viacej rôznych chutí. A samozrejme aj pri tejto postup pečenia opakujeme. Spodnú polovičku chlebíka si potreme nejakou pomazánkou, maslom, prípadne nejakým dressingom. Poukladáme nejaký obľúbený šalát. Nasleduje krajaná paradajka. Paradajku si kvôli lepšej chuti osolíme, ja som použil maldonskú sol a začneme tam vyskladávať slaninu. Videl som v niektorých prípadoch do toho pridávať aj vajce, ale mne to tam neladí. Fešákovi už len nasadíme klobúk. Už som ho nepotieral, nemám rád, keď tá natierka preráža a dobrú chuť a vidíme sa na budúce.